zážitky, ktoré majú šťavu, vám priváža 100% elektrické SUV Škoda Enyaq Coupé. A ja letím opäť na dovolenku k moru lietadlami vo farbách mojich cestoviek. Tento program vám prináša Hyundai Ioniq 6. Túto reláciu vám prinášajú kvapaliny do ostrekovačov Sharon, partner šťastných návratov. Tento program a chvíle plné príťažlivosti vám prináša nový Peugeot 408. Dobrý deň priatelia, vítajte v dnešnom autosalóne. Uvidíte v ňom Subaru Forester, ale aj ešte stále trochu exotickú značku MG, ktorá prichádza s novinkou čisto elektrickým modelom MG 4 a boli sme na slovenskej premiére veľkého MPV Hyundai Staria. Príjemné sledovanie. Britské MG patrí do Shanghai Automotive Industry Corporation, čo je štvrtý najväčší automobilový výrobca v Číne. MG 4 je elektromobil, má dĺžku 430 cm, je to 5-dverový hatchback, ale šmrcnutý do módneho crossovera. Tento model MG 4 je prvýkrát ako keby nový dizajnový jazyk predstavený, ktorý bol šitý na mieru našim potrebám ako Európanov. Model kreslili a vyvíjali v dizajnerských centrách v Šangaji a v Londýne, plus v Royal College of Art v Londýne. Dielo je pekné, estetické, ale aj ekonomické. Podarilo sa, pretože súčiniteľ odporu vzduchu je iba 0,279 tisícin. Vpredu je samozrejme LED optika a v nárazníku aktívna regulácia prívodu chladiaceho vzduchu. Klapky sa uzatvoria, ak netreba nič chladiť. Zlepšuje to dojazd o 10% a aerodynamiku dokonca už o 35%. Akumulátorová základňa je uložená tzv. Skateboardovým systémom medzi nápravami a je vzdialená od podložky iba 492 mm. Ostatné modely majú až 510, respektíve 530 mm, čiže je tu extrémne nízke ťažisko, čo veľmi priaznivo vplýva na jazdné vlastnosti. Nikel, mangan, kobalt a lítium, železo, fosfát, to sú dva druhy akumulátora s rôznou kapacitou aj s rôznym výkonom. Tam je rozdiel v tom, že je tam iná energetická hustota a iné znášanie cyklov. Jedna z nich je vlastnejšia, druhá drahšia. Je tu pohon zadnej nápravy a vzadu je aj elektromotor. Výhoda pohonu zadných kolies je tá, že auto môže rýchlejšie reagovať na akceleráciu zo zákruty a je aj rýchlejšie vo výjazde. Vpredu slúži náprava len na riadenie, to znamená, že nie je tu prenos síl v dvoch smeroch a opotrebovanie pneumatik je len stranové, kdežto vzadu je aj predozadné. MG 4 brzdí skutočne excelentne, z rýchlosti 100 km za hodinu jej stačí brzdná dráha len 37 m a to vďaka až 4 kotúčovým brzdám. Je tu systém Brake by Wire, čo znamená, že prišlo aj k úspore hmotnosti, a to o 4 kg. Elektronickým systémom Brake by Wire sa aj lepšie rozdelí brzdný účinok, a to rekuperačný a hydraulický. Bonusom rodinného auta je aj veľmi solidný až slušný kufor, ktorý má 350 litrov, po sklopení operadiel zadných sedadiel až 1177 litrov. MG 4 je mimoriadne ohybné auto, otočí sa v kruhu s priemerom iba 10,6 m, a to vďaka tomu, že má dvojitý pastorok riadenia. Akumulátor má na výšku len 11 cm, čo je zďaleka najmenej voči ostatným elektromobilom. To je dokonca menej ako bežný plechovkový nápoj. Rozloženie hmotnosti je ideálne na nápravy 50/50. Hoci ide o čínsky elektromobil, používa výrobky svetoznámych producentov, či už sú to brzdy, tlmiče alebo rekuperačné jednotky. Čo je na elektromobile fajn? Sadnem a idem, nemusím nič štartovať, pretože senzory si zosnímajú, že niekto otvoril dvere. Senzory vedia, že niekto zaťažil sedadlo. Senzory vedia, že niekto sa pripútal bezpečnostným pásom, ale musí byť aj prítomný inteligentný kľúč. Kým dizajn exteriéru je expresívny, minimalizmus panuje vo vnútri kabíny MG 4. Pred šoférom je napríklad 7-palcový tablet, žiadny prístrojový štít, bez rámikov, dotykový displej v strede má 10 palcov.
Tie údaje sú presne tak akurát také moderné, aj dobre zrozumiteľné. No a väčší problém, čo s telefónom? Tak môžeme si ho odložiť či už v dosahu lakťovej opierky, alebo na stredovú konzolu, samozrejme, kde sa môže aj dobíjať. Namiesto riadiacej páky, ktorá by trčala do priestoru, je tu na ovládanie prevodovky kruhový ovládač a nechýbajú ani skratky, to sú hardwareové tlačidlá, tak tie tu majú svoje opodstatnenie. Volant má zaujímavý tvar, taký pretekársky. Na oboch stranách sú tlačidlá alebo také malé joysticky, kde si možno prehodiť niektoré funkcie zo stredového displeja, či už napríklad ovládanie hlasom alebo ovládanie klimatizácie, respektíve úroveň rekuperačného brzdenia. MG 4 má dva akumulátory. Jeden má kapacitu 51 kWh, výkon 125 kW a dojazd je 350 km. Druhý akumulátor je silnejší, ten má kapacitu 64 kWh, výkon 150 kW a dojazd až 450 km. Silnejší model má k dispozícii 11 kWh vnútornú nabíjačku, tak z nabitia z 10% na 80% za nejakých 35 minút je schopné auto sa nabiť. Vzadu je 5-prvková náprava, ktorá tomuto autu umožňuje veľmi príjemnú, komfortnú jazdu, až by som povedal takú motokárovú, ale dôležité je, že auto sa nezanára, nehojdá, nehúpe. Je ohromne stabilné. Akumulátory majú aj tepelné čerpadlo. To treba napríklad v zime pri ohreve akumulátora a vyhrievaní kabíny, aby sa nemíňala zbytočne elektrická energia. Čo sa týka dojazdu, tak navigácia si prepočíta presný dojazd, a to na základe štýlu jazdenia, teploty akumulátora a samozrejme jeho kapacity. Sú tu bezpečnostné prvky a tie sú skryté pod takým balíkom MG Pilot. Samozrejme je tu predkolízne brzdenie, je tu udržiavanie v jazdnom pruhu, dokonca pri cúvaní spozná auto prekážku za sebou. Je tu aj ochrana proti kolízii pri vystúpení. MG 4 má dve verzie vybavenia, sú tu 4 stupne rekuperácie a 5 jazdných režimov. Vodič sa je celkom zabaví, ak si všetko nakonfiguruje. Nesmieme zabudnúť na dôležitý fakt, a to je 5 hviezdičiek bezpečnosti v crash testoch Euro NCAP podľa prísnych európskych noriem, lebo ostatné, ako sú azijské alebo americké, sú miernejšie. Rezumé, prekvapujúco vyspelý, výborný elektromobil, ktorý nevyčerpá finančné rozpočty. A ešte fakt, ktorý možno mnohí nevedia, ak by sme prepočítali kapacitu akumulátora 64 kWh na bežné konvenčné auto so spaľovacím motorom, tak to je, ako keby sme jazdili so 7 litrami paliva. No a my vyše 450 km. Super! Dnes si auto v garáži opraví málo kto, preto je veľmi podstatné, aby práve v autoservisoch boli šikovní a nadaní, vzdelaní automechanici. Práve súťaž Jankár Mechanik pomáha, aby to tak bolo. Jej slovenské národné finále sme si boli pozrieť. Postúpilo doň 8 študentov. Národné finále sa uskutočnilo vo Valčianskej doline. Organizuje ho medzinárodná spoločnosť z automotívu. Prečo sa do takéhoto verejnoprospešného podujatia pustila? Tak ten prvotný impuls prišiel predovšetkým o našich zákazníkov, čo sú autoservisy, ktoré sa pravidelne sťažovali na to, že im chýba pracovná sila, chýbajú mechanici, chýbajú kvalitní mechanici. A tak sme si v Intercars povedali, že naša materská spoločnosť v Poľsku organizuje takúto súťaž a možno keď ju prinesieme na Slovensko a budeme to pravidelne podporovať, možno že niečo zmeníme, možno že trošku podporíme toto prostredie autoopravárenské, možno že niektorých žiakov možno základných škôl presvedčíme, aby sa vydali na túto dráhu a tým pádom si podporujeme aj ten svoj biznis, ktorý robíme, pretože predáme náhradné diely do aut. A keď to nebudeme mať kto montovať, tak my v podstate nebudeme predávať. Takže ide to tak ruka v ruke. Dá sa už sledovať aj vedomostný a praktický progres študentov? Tak zatiaľ je to druhý ročník na Slovensku. Už aj tu počas dnešného dňa zaznelo, že tá kvalita sa zlepšuje, že tí žiaci, ktorí aj prichádzajú na túto súťaž, sú zase o niečo lepší, ako boli teda minulý rok. Takže verím tomu, že je tam trochu aj ten náš príspevok k tomu celému. Súťaž Young Car Mechanic
sa koná v 11 európskych krajinách. Do tohtoročného slovenského kola sa prihlásilo 964 študentov z 32 odborných škôl. Teoretickými testami prešlo 390 budúcich automechanikov. Do regionálnych kôl, už aj s praktickými úlohami, sa dostalo 80 študentov. Z nich do celoslovenského finále postúpilo 8 z nich. Na víťazov čakali nielen hodnotné ceny, ale aj postup do medzinárodného finále. A ako sa na finále pripravoval víťaz? Moc som sa nepripravoval, nejaké základy som si pozrel s majstrom, nejaké veci základné. Čiže moc som nemohol trénovať, lebo bol som chorý, takže oddychoval som, rekreoval som sa, niečo z roboty, z praxe, niečo, nejaké skúsenosti mám, tak som ich teraz uplatnil a vyšlo to. Bude na medzinárodné finále ešte nejaká výnimočná príprava? Je, rozhodne áno. Musím dotrénovať to, čo som dneska nevedel ešte, doštudovať a hádam, to vyjde. Medzinárodné finále sa uskutoční už o 2 týždne v maďarskom Győri. Podstatnú úlohu pri tejto súťaži majú majstri odborného výcviku, teda učitelia jednotlivých študentov. Dnešné moderné autá sú naozaj veľmi komplikované, ten vývoj ide veľmi rýchlo dopredu. Takže kde zberáte vy nové informácie, ktoré potom predávate svojim žiakom? Ja čerpám väčšinou individuálne, to znamená, buď sa zúčastňujem nejakých školení, internet je veľkým zdrojom, veľa voľného času trávim v získavaní takýchto informácií. Veľa mi pomáhajú napríklad informačné systémy od rôznych spoločností, ktoré sú výrobcami diagnostiky a poskytujú nejaké takéto technologické postupy a rôzne diagnostické informácie. Čiže viac menej vy musíte si trošku aj tvoriť svoje osnovy, prispôsobiť áno, dobe. Áno, celé je to o tom tvoriť si, prispôsobovať a takýmto spôsobom posúvať tie informácie svojim študentom. Štefanovi Vidovi srdečne blahoželáme. Ako tohtoročný Young Car Mechanic dopadne, sa pôjdeme pozrieť aj na medzinárodné finále do Győru. Držte Števovi palce. Vždy, keď nám na dvere redakčnej garáže zaklope nejaké Subaru, tak som v takom očakávaní, že ktoré z nich to príde, totiž vo mne Subaru vždy evokuje nejaké dobrodružné auto. Prišiel Forester, je to jubilujúci Forester, má 25 rokov a ja som sa skutočne na ten testovací týždeň tešil. Zobral som ho do prírody. 25-ročný jubilujúci Forester prišiel na trh s novinkami. Takže v prvom rade je to exteriér. Nie je výrazne nový, má výraznejšiu optiku, je trocha svalnatejší, ale stále ostal takým tým dobrým, pekným Foresterom. Subaru má svojský dizajn, Forester ostal svojský a to sa mi na ňom páči. No a dostal novú technológiu. Základom modernizácie je elektrifikácia, ktorá efektívne a úspešne drží na úzde apetít talentovaného dobrodruha s pohonom všetkých kolies. Tak na Foresteroch sa mi páči tá ich nátura, tá nezlomnosť, ktorá už ide z každého detailu. Pozriete sa na ňa, viete, tak toto je typek do lesa, prehorára, na výlety. Taký je Forester a ani nový Forester vôbec nie je v ničom iný. V scenári mám napísané interiér. Poďme do interiéru, ale ešte, čo sa mi na tom exteriéri páči? Tá farba, hovorím, lesník ako vyšitý. Tu v interiéri by Forester možno, že zniesol trocha kritiky. Na prvý pohľad ten dizajn vyzerá možno trocha starší, lenže Foresteru to pasuje. Všetky ovládače sú 100% funkčné. Moderné auta majú obrovské displeje, všetko sa ovláda dotykmi. Tu je menší dotykový displej, je tu veľa tlačidiel. Možno to pripomína starú školu. A to, čo by možno mohla byť kritika, je pre Subaru veľké plus. Tento interiér mi bude chýbať. To spracovanie, tá robustnosť, tie materiály, to, aký je obrovský, mne sa páči vizuálne. Cítil som sa tu príjemne. Cestovateľský charakter Foresterovho interiéru ma fakt dostal. Forester je Foresterom preto, ako jazdí. Preto, aký má pohon všetkých štyroch kolies, preto, aké má režimy, aké schopnosti má v teréne.
Základom pohonu verzie e-boxer je benzínový 2-liter s výkonom 110 kW a elektromotor mu dáva ďalších takmer 17 koníkov, čo je necelých 13 kW. Ono to v tak v číslach neznie úplne, že veľa. Navyše Forester váži okolo 1,7 tony, ale tej dynamiky má dostatok. K tej dynamike mu pomáha aj dobre naladená automatická prevodovka. V teréne sa nestratí, naopak, v teréne je ako doma. Štvorkolke sa dá rozkázať dvoma režimami plus normál. Ten normál je najlepší na diaľnicu alebo teda do mesta. No a už v takomto teréne dal som si tam teraz blato. Fantázia. Svetlá výška je tak akurát, naozaj auto pre horárov, lesníkov, rybárov, pre dobrodruhov, cestovateľov. Par excellence. Podvozok, tak ako som už pri Subaru zvyknutý, je skvelý. Tlmi nerovnosti a pracuje s veľkými terénnymi nerovnosťami úplne, že profesionálne. Auto je sebavedomé, s každou nerovnosťou, s každým hrbolom si vie poradiť tak, ako si predstavujem, že by si mal profik v teréne poradiť. Pozrite sa. Zrýchľujem, som na nespevnenej trase, nerovnej a ja môžem úplne spokojne, pozrite sa, pustiť volant a on ide úplne, že úžasne. To Subaru to jednoducho fakt s podvozkami vie. Dôležité je teraz asi, chcete vedieť, aký je ten e-boxer. Takže 2-liter nie je najvýkonnejší, 110 kW skutočne nie je veľa. Ale nič mi nechýbal, ani kilowatt navyše. Keď som potreboval, tak ten elektromotor mi pomohol. Vždy, keď som potreboval ten výkon navyše, tak ten elektromotor sa pridal do práce a mal som dynamiky dosť. Prešiel som dlhé diaľničné kilometre, jazdil som v meste a nemálo kilometrov som spravil aj v teréne. To sa odrazilo samozrejme na spotrebe, ale mňa prekvapila. Podarilo sa mi udržať medzi 7 až 8 litrov, čo je vzhľadom na veľkosť auta, spôsob jazdy skvelý výsledok. 7,1. Ideálna spotreba, dosiahol som ju mimo mesta na okresnej ceste, kde som sa naháňal zo zákruty do zákruty a podvozok ukázal, aký je príjemne agilný aj na asfalte. 7,8 som mal v meste a v teréne. To je tiež veľmi dobré. No a na diaľnici, tak na diaľnici dlhodobo pri 130-ke som mal 7,6. Suma sumarum medzi 7,4 a 7,6. Palec hore. Forester je všeumelec. Vie byť príjemným spoločníkom na asfalte a vie byť famózným v teréne. Možno trocha pripomína starú školu, ale dobrú. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Nissan Ariya nevyužíva na pohon aj spaľovací motor. B bolo správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exkluzív s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, prémiovú autokozmetiku Turtle Wax Hybrid Solutions Pro s obsahom grafénu od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda, prenosný vodeodolný reproduktor so silnými basmi JBL Clip 4 od DSI Slovakia, 100-eurovú poukážku na nákup ľubovoľného zájazdu od cestovnej kancelárie Tip Travel a 5 litrov motorového oleja, tričko a bundu od Eurorepar Car Service, siete servisov pre vozidlá všetkých značiek. Napíšte nám, či využíva Subaru Forester e-boxer pohon všetkých kolies. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru, písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje.
Ešte pred niekoľkými rokmi boli autá kategórie MPV populárnejšie ako SUV. Dnes to už neplatí a modely MPV, ktoré sa dnes ponúkajú, by sme vedeli spočítať na prstoch jednej ruky možno. A preto je veľmi zaujímavé, že značka Hyundai prichádza už na Slovensko so svojou novinkou, ktorá síce vo svete sa už asi rok predáva, ale dnes prvýkrát máme možnosť zoznámiť sa s Hyundaiom Stario. Je to veľké MPV, osobné MPV, zatiaľ len statická prezentácia, ale dozvedeli sme sa o tom aute všetko. Staria je veľké MPV, veď do dĺžky meria 5 metrov a 25 cm. Tomu zodpovedá aj úctyhodný rázvor osí kolies. Má 3,2 metra. Na výšku a do šírky má takmer 2 metre. Pohodlné nastupovanie na druhý a tretí rad sedadiel zabezpečujú posuvné dvere. Futuristický dizajn mu zabezpečujú nielen predná maska s LED svietením ťahajúcim sa horizontálne cez prednú kapotu, ale aj A-stĺpik, ktorý priamo do nej aj prechádza. Pochváliť Hyundai musíme aj za odvahu, že v dnešných časoch prichádza toto auto len s 2,2 litrovým dízlovým štvorvalcom a rovno aj s pohonom všetkých kolies. Batožinový priestor má dve hodnoty. Cestovná má 831 až 1303 litrov, luxusná 117 až 431 litrov. Obe ale poháňa dízlový dvojlitrový štvorvalec s výkonom 130 kW a krútiacím momentom 430 Nm. Staria prichádza v dvoch variantoch ako 9-miestne alebo ako 7-miestne auto. To 7-miestne je také luxusnejšie, to je práve toto. Naozaj sa tu cítite pomaly ako v lietadle a celkovo ten dizajn exteriérový je veľmi futuristický a tomu sa podobá aj interiér, ktorý je naozaj mimoriadne nadčasový. Cestujúci budú mať veľkorysý priestor v druhom aj treťom rade. Obe verzie majú spoločný prístrojový panel. S futuristickejším exteriérom tvoria kompaktný celok. Aj keď je mimoriadne moderný, tak niektoré ovládače poznáme už aj z iných modelov značky Hyundai. Napríklad volič 8-stupňového automatu, ktorý je pre Stariu jediný možný. O praktickosti interiéru svedčí aj možnosť odkladacích schránok v kabíne Starie. Hyundai Staria sa prvýkrát v predajniach Hyundai objaví od začiatku júna. Hyundai Staria sa vyrába v Koreji, napriek tomu čakacie doby nebudú dlhé, pretože tento rok máme slúbených 110 kusov vozidiel pre slovenský trh. To znamená, že vozidla budú priebežne prichádzať k našim predajcom a budú zákazníkom k dispozícii. Druhý a tretí rad sedadiel sa dá pozdĺžne posúvať a môžu sa sklápať operadlá. Bohužiaľ sa sedadlá nedajú vybrať, čím by sa zvýšila variabilita interiéru a zo Starie by sa stal malý sťahovák. Ale toto MPV je skrátka určené na cestovanie pre ľudí. A tomu zodpovedajú aj najmodernejšie bezpečnostné systémy a štandardne použitý pohon všetkých kolies. Tak to bolo z dnešného autosalónu všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Ak by ste si chceli pozrieť niečo ešte raz alebo prečítať podrobnejšie testy aut, tak na našom auto@salon.sk a o aktualitách, ktoré pre vás chystáme, sa dozviete aj na našom Instagrame alebo Facebooku. Dovidenia o týždeň. Zážitky, ktoré majú šťavu, vám priváža 100% elektrické SUV Škoda Enyaq Coupé. A ja letím opäť na dovolenku k moru lietadlami vo farbách mojich cestoviek. Tento program vám prináša Hyundai Ioniq 6. Túto reláciu vám prinášajú kvapaliny do ostrekovačov Sharon, partner šťastných návratov. Tento program a chvíle plné príťažlivosti vám priniesol nový Peugeot 408.